Jo, takže hello guys, dneska si tam pri novom videu. Dneska som tu po dlhej dobe. Neviem, či ste sa na mňa tešili, mi to je jedno, ale ne, není mi to jedno, fanečko, som práve všetko. Včera som vydal príspevok, kde som hovoril, že začnem opäť natáčať s YouTubeom. No a som tu, mal som niečo prestávku, choroba a také veci. Takže ako prvé ideme robiť klasické torné doky, čo som robil vždy doteraz, môžete to skombinovať s nejakým iným kombom. A ako napríklad s klasickým backkickom alebo niečo také. Ideme na to. Čiže dáte tak. No. Toto. Otočíte sa. A vymieniete ho. Po ďalšie, tu máme torné doky 360. Je to čosi ľahšie, keď viete už klasické torné doky. Poďme ísť na to. Urobiť otočku 360. Tak. Tak. Takže ľudia, toto je koniec tohto videa. Ja sa teším, jak vás toto video zaujalo. Nezabudnite hodiť odber, like. Nezabudnite ma ďalej sledovať. A budem rád, jak dosiahnem 50 odberateľov, kľudne zo začiatku, aj 100 potom vyššie. Tak, ja sa s vami lúčim, toto je koniec. Ďakujem, že ste vydržali do konca. Čauko.